Pri lyžovaní som ostal, ale alpskú čiernu ušu som nedám. Ale Zdenko, dáš! Ja nedám. Stále lyžujem a mám malýjský servis doma v Poprade. Počúvajte, prečo tu nie je Dano Hrybnár? Hrybnár sa vraj včera zranil na turnaji a má stále depku. Zranil? Veď hrá šach. Nepoužívame žiaden flúor. Používame extrakt z bobrej srsti. Porezal sa na strelcovi, bolelo ho to, nemohol sa sústrediť na hru, všetky zápasy prehral a asi má po kariére. Len si ich teda nemôžete objednať naraz, lebo ako určite viete, v Tatrách toľko bobrov nemáme. Chudák Hrybňo, čo bude robiť teraz? No čo? Paralympijské šachy. Tam sú figurky na vozíku. Ďakujem vám. Si ho vedopalo. Zvykla Molnár Palfilová. Stále robíte bordel, za tých 20 rokov sa nič nezmenilo. A zdravie! To pálo, pán profesor!